Nazdar! Servus, Miňo! Nazdar, Miki! Na, tu máš toto veci. Hej, jak sme boli dojednané, dávaj mi madagaskársky pas. Na to čo si dovliekol? Jak som, no však toto veci na šolet, nie? Jaký Jaj, ty myslíš ten šolet? Hej, no, kde sú papiere? No, papiere sú už na ceste. Očúvaj ma, mám takú otázočku pre teba, že... A nechcel by si si vyskúšať taký pohovorček na imigračnom oddelení? Miňo, akože ja nie som taký priglúptavý féry, hej? Ja som Miki Hric. Očúvaj, a túto sukničku by si nemohol vyskúšať, lebo Feri mu je veľká. Si toto, hej, tak toto, hej. Si pána, ty. No to mne bude mala po tým. A to je to tá suknička taká, co vo v nej by som napríklad akože mohol chodiť po tých madagaskárskych paníčkoch, hej, po večeroch. Čuj, a cena? Kedy stojí? No, že si to ty, 100 eur nech nežerem. Ty, znáš co, i cena je dobrá, cena je dobrá, i so vkusom je akože ušitá, ale da chuštičko musíš predlúžiť toto listky, hej, že by mi to zakrylo, znáš, vercajky a toto veci. Tak, spokojne. Ty si teda pekný charakter, Miňo Demovič. A čo sa stalo, Skajka? Tak mňa si nahovoril, aby som žobrala suroviny pre tvoj sprostý šolet a ty zatiaľ poza môj chrbát ostatným vybavuješ nejaké cudzie štátne občianstvo. To je pravda, Skajka, na teba som trošku, jak sa hovorí, zabudol. Ale nechcela by si s Mikim tuto na Madagaskar? Miňo, nekaž mi sny. Chrapuň.